Ahojte, dnes vás zoberiem do Južnej Ameriky, konkrétne do Brazílie. Tak poďme na to. Prvou zastávkou je Amazonka, alebo Amazon, ktorá je jednou z najvýznamnejších riek na Zemi. Je považovaná za najmohutnejšiu rieku sveta. Preteká cez ňu viac vody ako cez Mississippi, Níl a Yangtze dohromady. Dĺžkou 6400 km je druhou najdlhšou riekou na svete, no v objeme vody je neporovnateľná. Povodie Amazonky je obrovské. Zaberá viac ako 6 miliónov km štvorcových, čo je takmer 578 krát viac ako povodie našej rieky Vach. Na väčšine úsekov môže byť široká 1 až 6 míl, no počas záplav dosahuje miestami až 32 km. Zaujímavosťou je, že cez Amazonku nevedie ani jeden most. Nie preto, že by bola príliš široká, ale preto, že preteká riedko osídlenou oblasťou, plnou dažďových pralesov. Amazonka pramení v peruánskych Andách a preteká až cez 7 krajín. Medzi ne patrí napríklad Peru, Brazília, Kolumbia či Ekvádor. A čo pôvod jej mena? Amazon pochádza z gréckej mytológie a označuje silné, bojovné ženy, teda Amazonky. Amazonská nížina, známa aj ako Amazónia, je najväčšia riečna nížina na svete. Rozpresiera sa na neuveriteľnej ploche 5 miliónov km štvorcových od And až po Atlantický oceán a je široká až 2000 km. Táto obrovská nížina leží medzi Guajanskou a brazílskou vysočinou a dnes je to nížina pokrytá hustým dažďovým pralesom, ktorý patrí k najmenej preskúmaným oblastiam sveta. Amazónia má najväčšiu biodiverzitu na Zemi. Nachádza sa tu viac ako 4000 druhov stromov a okolo 120 000 druhov rastlín. Práve vďaka týmto lesom sa Amazónia označuje ako pľúca Zeme. Stromy tu vo veľkom množstve fotosyntetizujú a produkujú kyslík. Žiaľ, od 70. rokov minulého storočia tu prebieha masívne odlesňovanie, ničí sa pôvodná príroda, ohrozujú sa domorodé kmene, ktoré tu žijú, izolovanie od civilizácie a narúša sa ekologická rovnováha celej planéty. Na záver by som vám rada predstavila zaujímavý ostrov Marajo, ktorý sa nachádza v ústí rieky Amazonka. Leží južne od rovníka a severne od mesta Belém, od ktorého ho oddeluje riečna vetva Pará. S rozlohou vyše 47 000 km štvorcových, čo je približne jedno Slovensko, ho robí najväčším pobrežným ostrovom Brazílie. Marajo je jedinečný tým, že veľká časť jeho územia býva počas dažďov zaplavená a preto sa domy na ostrove stávajú na koloch. Západ ostrova pokrývajú husté dažďové pralesy, zatiaľ čo východná časť je savana, kde sa chovajú bivoly. Obýva ho približne 250 000 ľudí, čo predstavuje hustotu asi 5 obyvateľov na kilometr štvorcových. Zaujímavosťou je, že vďaka svojej izolácii sa Marajo vyhol španielskej chrípke po prvej svetovej vojne. Až dodnes sa na ostrov dá dostať len loďou alebo trajektom, pretože tam nevedie žiaden most. Marajo má aj historický význam. Kedysi tu žila vyspelá kultúra Marajoara, ktorá vytvárala krásne keramické predmety. To by bolo z mojej strany všetko. Ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že vás Amazonka, Amazónia aj ostrov Marajo zaujali rovnako ako mňa.